Televízia Joj. Mnohí z nich nedokážu chodiť, obrátiť sa nabok a dokonca sa ani nenapijú sami z pohára. Ich choroba sa volá svalová alebo, ak chcete, muskulárna dystrofia. Liek, ktorý by ich vyliečil, neexistuje. Je to zriedkavé ochorenie. Odhaduje sa, že nejakú formu choroby má 5 000 Slovákov. Ale to až tak málo nie je. Predstavte si celé mesto, Kremnicu, Ilavu alebo taký Sliač. Každý rok týmto ľuďom pomáha Belasý motýľ. V štúdiu je Andrea Madunová, predsednička organizácie muskulárnych dystrofikov. Vitajte. Ďakujem, dobrý deň. Ja to poviem rovno. To, aký máte ťažký život, bolo vidieť len na tom, ako ste sa k nám museli dostať, že to bola celkom drina. Zvládli sme to. Zvládli, boli sme pripravení, odmerali sme dvere, všetko pripravili. Kedy vám diagnostikovali chorobu, ako to prišlo vo vašom prípade? V mojom prípade to bolo asi v 10 rokoch. Čiže v detskom veku? V detskom veku, keď tak v podstate nenápadne. Začala som mať také ťažkosti s chôdzou do schodov alebo s utekaním. Nevládala som a jednoducho rodičia si všimli, že niečo nie je v poriadku a tá prvá diagnóza, ktorá sa volá svalová dystrofia, prišla asi o 4 roky neskôr. A žijete s tým vlastne stále, s tým vedomím, že liek neexistuje? Áno, áno. V čom potrebujú vlastne svaloví dystrofici pomôcť? Lebo o tom je Belasý motýľ. O tom je tá akcia. Tak svalová dystrofia spôsobuje oslabovanie svalov. Čo je teda, spôsobuje to, že jednoducho stratia schopnosť chodiť. Mnohí z nich sú odkazaní na používanie vozíkov, či mechanických alebo elektrických, na pomoc inej fyzickej osoby pri základných životných úkonoch, ako je napríklad obliekanie, presuny niekam autom. Jednoducho vyžadujú veľmi veľa pomoci ľudia s týmto ochorením a práve kampaň Belasý motýľ na toto upozorňuje, aby jednoducho tú pomoc dostali. To je našim cieľom. Okrem toho, že Slovákov informujete o tej chorobe, robíte aj zbierku. Viem, že je to 15 rokov. Vy ste od začiatku pri Belasom motýľovi. Ako sa zmenili Slováci, tí, ktorí sú zdraví? Vieme o tej chorobe viac? Sme ochotnejší pomôcť? Ja si myslím, že áno, keďže to v podstate môžem porovnať, lebo na začiatku tá situácia bola naozaj taká náročnejšia. A teraz, keď tú kampaň robíme a každý rok vychádzame do ulic, tak mnohí ľudia reagujú tým, že poznáme vás, už ani nič nemusíte hovoriť, všetko vieme, že to ide na dobrú vec a to nás tak teší, pretože naozaj vybudovať si dobré meno v rámci takýchto aktivít je pre nás veľmi dôležité a snažíme sa o to. V Bratislave je nesmierne populárny koncert na Hlavnom námestí. Trúfnem povedať, že jeden z najlepších bratislavských koncertov, takých verejných za celý rok, aj teraz bude? Áno, bude. Koncert Belasého motýľa na Hlavnom námestí bude v útorok 9. Ale tá akcia, myslím, ten Belasý motýľ, to, že chodíte za Slovákmi, hovoríte s nimi v mestách, aj vyberáte na pomoc vašim členom, to začína už zajtra. To začne zajtra. Zajtra je deň ľudí so svalovou dystrofiou a v rámci celého Slovenska, približne v 60 mestách, budú dobrovoľníci, ale aj teda naši členovia samotní organizovať takéto osvetové kampane a zbierky a vlastne výťažok z tejto verejnej zbierky sa používa na doplatky za pomôcky, pretože jednoducho ľudia s týmto ochorením potrebujú veľmi špecifické pomôcky, na ktoré sa dopláca. Neprepláca ich štát v plnej výške. Viem, že vy aj ukážete konkrétnych ľudí, že to nie je taká zbierka, že sa niečo vyzbiera niekam, potom niekto niečo dostane, ale tí ľudia sú ochotní sa nechať odfotografovať. Čiže kto pomôže, vidí nakoniec. Tak máme stránku www.belasymotýl.sk a na tejto stránke sa uverejňujú všetky vlastne informácie týkajúce sa zbierky, na čo sme vyzbierané peniaze použili. Takže pokiaľ niekto bude chcieť, môže si na túto stránku kliknúť a tam uvidí vlastne všetky tie ročníky, ktoré už boli uskutočnené a tie sumy, ktoré boli použité, komu sa to dohradilo, čo sa vlastne zakúpilo. Máte hrozne veľa dobrovoľníkov, asi by sa to ani nedalo bez nich urobiť v toľkých mestách. Tí zdraví ľudia, prečo vám pomáhajú? Je tam vždy nejaký osobný príbeh, že má v rodine niekoho chorého alebo nejakého priateľa? No, naozaj takáto kampaň by sa bez dobrovoľníkov vôbec nedala uskutočniť. Čiže ďakujeme všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľajú a
Áno, niekedy je za tým aj osobný príbeh, že napríklad majú v rodine niekoho s takýmto ochorením alebo aj s nejakým iným podobným. Sa aj ľudia, ktorí proste len vám chcú pomôcť, len tak? Áno. Postupom rokov sa na dobrovoľníctvo v podstate kladie naozaj veľký dôraz. Robí sa aj veľká osveta o dobrovoľníkoch. Napríklad aj rôzne firmy sú ochotné svojich zamestnancov poskytovať na určité dobrovoľnícke aktivity a toto je tiež cesta, ktorú my používame a je to proste normálne, tak ako aj vo svete. A jednoducho ľudia majú takú potrebu. Musím povedať, že mi sa strašne páči Belasí motýl, aj keď je to modrý motýlik pre mňa. To je novinka, lebo ja tú vašu akciu celkom poznám, ale nezapamätal som si. Je to niečo? Novinka. Je to nové? Áno. Je to novinka a je to v rámci tohto ročnej kampane, kde vyzývame ľudí, ktorí napríklad sú istým spôsobom známi a sú aktívni na sociálnych sieťach, odfotia sa s našim Belasím motýlikom. No to sa nebojte, je to taká paráda. Môžem ešte raz povedať, v redakcii veľký úspech, takže treba sa odfotiť a bude veľa lajkov. Môžeš ho dať kolovať, toho motýlika. Je to vďaka Katke Švecovej, ktorá nám tieto motýliky vyrobila a ktorá takýmto spôsobom prispela k tej kampani našej. Ešte nakoniec si povieme, teda začína sa to zajtra. V útorok tam veľký koncert. Myslím, že budú aj v iných mestách menšie koncerty. Áno, menšie koncerty budú v Námestove a v Piešťanoch. Dobre. Veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem. Ďakujem, že ste prišli. Zvládneme určite aj odchod, nebojte sa. Ďakujeme. Ďakujeme a držíme palce, aby sa našlo čo najviac ľudí, ktorí chcú pomôcť. Pokračujeme ale inou témou. Ochranári z Galapágskych ostrovov zverejnili unikátne zábery sopky Wolf. Tá sa predčasne